Je tu ďalší, druhý diel série Francúzština s Yetim. Na rade sú tipy. Tipy na stránke Duolingo. Vítaj, po francúzsky bienvenue. Ahoj, sali. To sa nečíta. To sali sa používa aj pri stretnutí, aj pri lúčení. Francúzština je oficiálnym jazykom v 29 krajinách. Začneme s základmi. Bienvenue. Bienvenue je vítaj. Francúzske samohlásky. Ačko. Ša. To je mačka. Salut. Už spomenuté ahoj, ktoré sa používa aj pri lúčení, aj pri stretnutí. Pretože v niektorých jazykoch niektoré pozdravy, aj ten pozdrav ahoj, sú rôzne tvary. Napríklad v nemčine čís sa používa iba pri lúčení a halo pri stretnutí. Ž? Je sa číta ako ž, ja. To poznáte z tej kampane po útokoch v Paríži na satirický časopis, že svi Charlie, ja som Karol. Nuit. Nuit je noc. Pizza. To je pizza. Homme. Homme je muž, človek. Gros. Gros je veľký, rozsiahlý, obsiahlý, široký. Tu. Tu je ty. Salut. Ahoj. Ako som už povedal, máme vo francúzštine iba dva rody, mužský a ženský. Neurčitý člen v mužskom rode je un. A v ženskom une. Chlapec. Un garçon. Dievča. Une fille. Takže une v ženskom fille. Rode sa používa tento člen. A sa to aj inak číta. Toto sa číta un garçon. Une. Une fille. A une. To je une sa nečíta. Ale výslovnosť je iná. Muž. Un homme. Žena. Une femme. Pes. Un chien. A pizza. Une pizza. Ja som. Je. Suis. Je suis. Ty si. Tu. Es. Opäť sa to sa nečíta. Il. Il je on. Elle. Ona. Es. Iba es sa číta. Je suis un garçon. Ja som chlapec. Končím týmito peknými tipmi. V turečtine som zatiaľ nenašiel level, ku ktorému by tieto tipy boli tak pekne a hlavne zvukovo spracované.